Dámy a páni, štvrtým rečníkom, ktorý sa predstaví so svojím pripraveným prejavom, je František Kozáček. Jeho reč má názov Robíš to, čo ťa baví? Robíš to, čo ťa baví? František Kozáček. Robíš vo svojom živote to, čo ťa naozaj baví? Robíš prácu, ktorá ťa naplňa? Som presvedčený, že hlboko v každom jednom z nás je ukrytý obrovský génius, ktorý túži robiť to, čo ho baví. Túži tvoriť hodnoty, na ktorých naozaj záleží. Väčšina ľudí drží tohto svojho génia v klietke. A nie len to, na nohu mu pripne ešte aspoň 20-kilovú oceľovú guľu. Prejsť. Týchto ľudí spoznáte veľmi ľahko. Prezradí ich pohľad sfingy alebo rozúreného býka. Naopak, ľudia, ktorí dali svojmu géniovi slobodu, majú iskričky šťastia v očiach ako malé deti. Všetci sme boli deti. Ako deti sme všetci robili to, čo nás baví. A čo dnes? Robíš prácu, ktorá ťa baví? V poslednom období stretávam ľudí, ktorí ako keby zabudli na svojho génia. Nevedia, v čom sú výnimoční. Nevedia, čo chcú. A na počudovanie to nie sú iba ženy. Kedysi som k týmto ľuďom patril aj ja. Potom však prišla otázka, ktorá mi zmenila život. Spýtal som sa samého seba, Fero, čo by si robil, ak by peniaze nehrali vôbec žiadnu rolu? Na túto otázku som hľadal odpoveď 4 mesiace. Nakoniec som ju našiel. V roku 2011 som začal robiť to, čo ma naozaj baví. Vstúpil som do oblasti osobného rozvoja. Ponúkam tým sebe aj ostatným možnosť stať sa lepším. Moja duša prahne po publiku vnímavom, po publiku počúvajúcom, po publiku, ako ste vy. Ak by som prestal robiť to, čo ma baví, zabil by som v sebe samého seba. Začal som robiť to, čo ma baví, začal som úplne od nuly. A dnes môžem zodpovedne povedať, že môj život je iný. Chcete vedieť v čom? Teraz som už iba šťastný. Nie. Tiež som niekedy nešťastný, smutný, sklamaný. Získal som však jednu veľmi dôležitú, nenahraditeľnú vec. Môj život má zmysel. Minulý týždeň som sa stretol s kamarátkou, rozprávala mi o tom, aká by bola rada, keď by mohla vyrábať šperky, miluje tvoriť. A o jej šperky majú ľudia dokonca aj záujem. Nakoniec však dodala, no vieš, Feri, ale toto ma neuživí. Týmto ako keby ma kopla rovno do zadku. Neuživí? No tak nájdi spôsob, ako ťa to uživí a potom to rob. Slovo nemožné nie je fakt, je to iba tvoj postoj. Ak si takýmto spôsobom postavíš na prvé miesto peniaze, potom sa ti veľmi rýchlo môže stať v tvojom živote jedna vec. Budeš chodiť do roboty, ktorá ťa nebaví, budeš platiť hypotéku, ktorú si nechcel a nakoniec sa zobudíš vedľa partnera, ktorého nemiluješ. A toto je peklo. Úplná blbosť, ktorú nás učia už na školách. Vychovávame a vzdelávame deti, aby žili rovnakým životom ako my. Aby nasledovali osvedčený 5-krokový recept. Vyštuduj, zamestnaj sa, založ si rodinu, zarábaj peniaze a zomri. Kde je ale radosť? Kde je to, čo nás baví? Toto není generálka na náš život. Aj ty si hlavnou postavou a režisérom svojho vlastného života. Tak prestaňme točiť treťotriedne, nudné, čierno-biele filmy.
Začnime točiť bestsellery. Možno sa bojíš, že zlyháš. Donald Trump sa vďaka tomu, čo ho baví, stal jedným z najbohatších mužov sveta. Myslíš si, že sa mu v obchode iba darilo? Nie, 2-krát zbankrotoval. Raz sa dokonca dostal do dlhov vo výške 9 miliard dolárov. Vždy sa vrátil späť, za každým rýchlejšie ako predtým. A jeho deň má len 24 hodín, dokonca aj keď mu ich ukazujú zlaté Rolexky. Rovnakých 24 hodín, ako máš ty, alebo ja, alebo bezdomovec v parku. Rozdiel je v tom, že on svojho génia našiel a pustil na slobodu. Povieš si vzdialené? Lietam v miliardách ako heliový balónik? Okolo nás je tiež kopec úžasných ľudí, ktorí žijú svoj život s nadšením, pretože robia to, čo ich baví. Sám som členom jednej skupiny s názvom Učíme sa podnikať, kde je 181 mladých ľudí, ktorí tým, čo ich baví, menia tento svet. V tejto skupine môžeš nájsť cestovateľov, blogerov, obchodníkov, jednoducho ľudí, ktorí nechcú a nebudú žiť priemerný život. Je lepšie mať krátky a plný život ako dlhý a nudný. To je tiež len jeden z príkladov, že na dĺžke vôbec nezáleží. Dôležitá je kvalita. Hovorím z vlastnej skúsenosti. Začni robiť to, čo miluješ a staň sa v tom majster. Tam vonku sú ľudia, ktorí čakajú práve na teba, aby si im pomohol s tým, čo ťa baví. Ako zdravé telo potrebuje každú jednu bunku. Ako dobrá kniha potrebuje každú jednu stranu. Presne takisto celé ľudstvo potrebuje práve teba. Preto je veľmi dôležité zobrať do úvahy túto otázku. Po čom skutočne túžiš? Začni hľadať odpoveď ešte dnes. A potom rob to, čo naozaj ťa baví. Pán moderátor.